Všetci, ako sa máte po tej veľkej noci, no. Všetci nasratí, že už musia zase všetko vyhadzovať do potoku, lebo každý čaká, že nikto príde a neprišiel nikto. Nikto neprišiel. Dneska už nikto neverí ničomu. Žiadne sviatky, žiadne toto. Boja sa, že dostanú korbačom, že budú obľaté. My sme za mladých časov, keď boli dievčence, my sme čakali s otvorenými nádvorím, rozkročenými nohami. Čakali sme, že prídu, vyšibu, dostali po vajci. Všetci boli spokojní a šťastní. A dneska všetci zabuchnú a bežia do prírody, do wellness, idú na nákupy, lebo nemajú kedy nakúpiť, tak idú na veľkonočný pondelok. No aby ste sa nepostarali. Nikto už nechce nikoho púšťať do chalupy. Aby ste náhodou nevideli, že mám nový luster, alebo mám nejakú novú obývačku, alebo mám nejaké dva nové muškaty, alebo macôžky, alebo neviem čo. Neviem, kde tento svet speje, však každý ten národ si to nejak udržiava, tí tradície, a to je Veľkánoc to patrí k nám. Pane Bože, tá oslava z toho kresťanského hľadiska. Vysvetlite to tým mladým dneska. No vysvetlite to. Oni len dajte, koľko nám dáte. Budeme už kresliť vajca a tam budú tí QR kódy. Prídu na budúci rok s telefónmi, priložia na to vajco, to im zober. A bude tam mať v tom telefóne presne, čo je to v tom vajci. Veľký záprdek, nič. Lebo to není o tom predsa. Ako ich to učia? Kde ich to budú učiť, Pane Bože? Však nech to učia v škole, že to není komerčná záležitosť, ale že to je krásny sviatok. Sviatky jary. Kto ich to naučí, keď rodičov už nepočúvajú, lebo ľudia sú sprostí, starí ľudia ešte sprostejší. Učitelia to sú tam takí všelijakí mladí, tí ich učia už tak ako podľa tých západných štýlov. Ja neviem, kde toto všetko speje. No ale ja si s tým asi nepomôžem. Musím to prijať, ako to je, ako aj všetko ostatné, ale nevadí, však môže byť aj horšie, nie? Ale záleží na nás, ako si to nastavíme v tých hlavách. Ale keď sa na to dívam, tak si koľko razy poviem, že posledný nech zhasne, lebo tu už je konečná vystupovať. Ale vraví sa, že nádej zomiera posledná, tak hádam nám ten Pán Božko pomôže, aj keď teda nevidím to úplne až tak ružovo a vidím, že tí ľudia ako keby už začínajú žiť taký život bez pravidiel. Kradne každý jeden a ten, kto nekradol doteraz, tak začne kradnúť čo chvíľa. Lebo kto nekradne v tejto dobe, okráda svoju vlastnú rodinu. A tak nám treba. Láskou, vaša Boženka.